Začína sa futbalové leto slovenských klubov v európskych pohároch. Pekný podvečer želáme z hlavného mesta Slovenska, z bratislavského tehelného poľa. Pred úvodným zápasom prvého predkola Ligy majstrov medzi Slovanom Bratislava a severomacedónskym klubom FC Struga. V Bratislave máme za sebou deň s ubíjajúcou úmornou horúčavou. Aj teraz, krátko pred výkopom stretnutia, je stále okolo 32 alebo 33 stupňov Celzia. Futbaloví fanúšikovia Slovana postupne prichádzali na slnkom rozpálené tribúny tehelného poľa a teraz si spoločne vychutnajú hymnu Slovana pred úvodným zápasom sezóny 2024-2025. Pred súbojom, nad akým vždy visí veľký otáznik, vstup do pohárovej Európy v prvom predkole Ligy majstrov prichádzajúci takmer 3 týždne pred začiatkom najvyššej futbalovej súťaže je vždy veľmi nevyspytateľný a veríme, že Slovan ho proti klubu FC Struga zo Severného Macedónska zvládne. Planejšie zápasy európskych pohárových predkôl mali na Slovane vždy divácku kulisu s 5 ciframi nad 10 000 divákov. Tak by to malo byť aj dnes pri vstupe nášho šampióna z posledných 6 ligových sezón do nového futbalového ročníka. Slovan v bráne s Martinom Trnovským, v obrane Lukáš Paušek, Guram Kašia, Kenan Bajerič a naľavo Kevin Wimmer. Pred nimi Kyriakos Savidis s Markom Toličom a Jurajom Kuckom. V ofenzíve na krídlach Robert Mak, ktorý sa po 20 rokoch vrátil na tehelné pole, odkiaľ odchádzal do akadémie Manchesteru City ako 13-ročný. Naľavo Vlado Vajs a v strede útoku Dávid Strelec, teda traja hráči z prebiehajúcich majstrovstiev Európy. Guram Kašia bol kapitánom Gruzínska, Juraj Kucka a Dávid Strelec hrali za náš národný tím. Podobne ako Gruzínci sme stroskotali v 8 finále, teda v prvom vyraďovacom kole. Pozrieme sa aj na zostavu FC Struga, to je šampión ostatných 2 sezón zo Severného Macedónska. Mužstvo má aj v dnešnej zostave s novým trénerom Čatipom Osmanim niekoľko nových hráčov. Zaujímavosťou stretnutia, že ho vedie francúzska rozhodkyňa Stéphanie Frappardová, najznámejšia žena s píšťalkou, ktorá pískala na 3 ženských majstrovstvách sveta, vrátane finálového zápasu pred 5 rokmi a je aj prvou ženou,
ktorá viedla zápas na mužskom svetovom šampionáte v Katare. Jej asistentmi Francúzi Michael Berchebru a Steven Torregrossa, štvrtým rozhodcom Mathieu Vernis. Zostava FC Struga s novým brankárom Filipom Dujmovičom, pred ním traja stopéri, 55 Radič, 4 Ristevský a 16 Krivanieva. Potom v ďalšej formácii sprava 2 Vlajkovič, 45 Jevtovský, 28 Nigéričan Ukpa a s 9 Voša. 11 má pred stredovou formáciou Šabany a v útoku hrajú s 29 Christian Malesky a so 7 najlepší strelec z histórie Severomacedónskej ligy Besart Ibrahimi. Martin Trnovský v pozícii brankárskej jednotky Slovana po odchode Milana Borjana, respektíve po jeho návrate do Crvenej zväzdy Belehrad. Juraj Kucka s číslom 33 nemal dlhú tú dovolenkovú pauzu alebo voľno. Sám hovoril, že si užil iba predĺžený víkend a už sa opäť venuje futbalovým povinnostiam v klubovom drese Slovana. Zápas so Strugou sledujeme spoločne s Marianom Zemanom, s našim expertom. Marian, pekný večer. Pekný večer prajem. Samozrejme vždy veľké očakávania, zažili sme to aj v Lani proti Swiftu Esperance, keď sa zrodila v prvom predkole domáca remíza 1-1. Bola trošku mrzutá samozrejme a skomplikovala Slovanu celú situáciu. Čo očakávaš od Belasich dnes aj v súvislosti s tým, že prvýkrát za Slovan hrá Robert Mak? Tak ja si myslím, že je veľmi ťažké, hlavne čo očakávajú od supera. Ja si myslím, že Slovan sa musí sústrediť na svoj výkon, nejako sa neoslabil, ani možno výrazne neposilnil, ale má tu individuality na to, aby sa individuálne vedeli presadiť, tak ja pevne verím, že tento domáci zápas zvládne lepšie ako minulý rok. Kapitán hostí Šabany, Struga už v pokutovom území Slovana a máme tu aj prvý strelecký pokus, pohľad na trénera domácich Vlada Vajsa. Po 50 sekundách sa hostia dostali do zakončenia zásluhou Ibrahimiho. Kyriakos Savidis, ktorý bude operovať v stredovej trojici s Jurajom Kuckom a Markom Toličom. Lukáš Paušek. Pred ním na pravej strane Robert Mak. Pekná kombinácia so strelcom od Lukáša Paušeka. Savidis. Guram Kašia a Kenan Bajrič. V zostave aj tretí stoper Kevin Wimmer, ale ten by mal hrať z ľavej strany obrany. Kucka teraz nedostal loptu na Vajsa, zachytili Wimmer. Niekoľko nepresností a píska sa prvý faul. Savidis proti Hogenovi Ukpovi, mladému nigérijskému stredopoliarovi. Hostujúci tréner postavil do zostavy 4 nových hráčov, ktorí prišli v predchádzajúcich 2 týždňoch do FC Struga. Tento klub v Lani v Lige majstrov stroskotal v prvom predkole na Žalgirise Vilnius, ale potom hral v baráži o konferenčnú ligu. So štvorkou Kire Ristevský, jeden z najskúsenejších hráčov FC Struga. 59, bývalý 59-násobný severomacedónsky reprezentant. Bol aj faulovaný, keď takto vyvážal loptu. Zastavil ho nedovolene Marko Tolič. Vidíme, že Slovan chce trošku vytlačiť tú obranu. Nie je to žiadny aktívny pressing, ale tá prvá línia je už na superovej, v strede superovej polovice. Proste, a tiež si myslím, že netreba premrhať žiadny, ani jeden polčas z toho proste treba byť aktívny. Lebo tí hostia budú 100%, ak budú pod tlak, budú brániť v tom rozostave 5-4-1 a to bude veľmi ťažké prekonávať. Kire Ristevský, strelec. Ibrahimi prehodil loptu dopredu cez Kašiu. Práca pre Bajriča, zvládol to proti Bunjaminovi Šabanimu. Opäť kapitán hostujúceho týmu Besart Ibrahimi. Stále Ibrahimi dostal priestor na strelu a trafil Paušeka. Aktivita severomacedónskeho majstra trvá. Ukpa. Šabany. Kombinoval s ďalším novým hráčom týmu Arbím Vošom. A ten bude môcť vhadzovať.
pre Paušeka aj Savidisa. Slovan nevie výjsť z obranej formácie, nevie odtiaľ dostať loptu. Kucka ju odstránil z pokutového územia, dorážal ešte Tolič, ale stále pri lopte Struga. Ristevský. Trošku také opatrné zostane Slovana v tom defenzívnom ponímaní teraz, myslím. 3-4 krát po sebe nedostúpenie aj od stoperov. Proste, ja si myslím, že od začiatku mali byť trošku tvrdší na supera. Jediný Ďuro Kucka tam do toho súboja trošku silnejšie vošiel, ale super zatiaľ má dosť veľa priestoru na to, aby kombinoval. Stefan Jestovský poslal prihrávku na Ibrahimo, ten sa snažil zbaviť Bajriča. Wimmerovi ukradol loptu krajný obranca Nikola Vlajkovič. Šabany stále sa hrá na polovici Slovana. Šabanyho ťah pred pokutovým územím a bude z toho priamy kop. Fauloval Kyriakos Savidis. Stefani Frapartová stála blízko. A z nebezpečnej vzdialenosti teraz uvidíme priamy kop. Protesty Vlada Vajsa mladšieho. To sú zbytočné, lebo nie je problém v rozhodkyni, ale tak ako som spomínal, každý jeden súboj neskôr. Tu je prehratý súboj hneď a tam je ľahké potiahnutie. Možno aj trošku zbytočné. Ďuro už vyšiel do súboja Kucka. Ale už to hovorím druhýkrát, je to stále o trošku neskoro v tom súboji a ten úvod by mal byť trošku iný. Tak sami vidíte, že Slovan už 3-krát fauloval. No a teraz je tu nepríjemnosť. Martin Trnovský si stavia do múru 5 hráčov. Pripravený Besard Ibrahimi, ktorý dal 188 gólov počas svojej kariéry v najvyššej ligovej súťaži doma v Severnom Macedónsku. Nedostal loptu cez múr a ešte prišla nevydarená koničková strela od Hogena Ukpu. Tak rozpačitý začiatok Slovana, beží nám 6. minúta. Tu máme zblokovaný priamy kop Ibrahimiho a Ukpovú strelu. Je vidno rozmýšľanie Vlada Vajsa v tejto situácii, že už rozmýšľal nad tým, odrazná lopta, pojem dopredu a urobil vlastne pohyb smerom preč od toho stredu ihriska. A toto bola šanca pre hostí. Ristevského faul na Davida Strelca. Savidis. Guram Kašia. Bajrič a Wimmer. Teraz vidíme, ako je naskladaná obrana FC Struga. Tolič nabiehal na hrod útoku. Bajrič, Wimmer. Pekná prihrávka na Strelca, ktorý uniká Radičovi. Strelec, prihrávka pred bránu a prvý zákrok Filipa Dujmoviča. Tolič nadbehol pred bránu FC Struga. Ešte raz uvidíme Wimmerovú výborne načasovanú prihrávku. Nábeh Davida Strelca, škoda. Prvý náznak Belasej šance. A mám pocit, že sa to dalo ešte lepšie prihrať od Davida. Tam to bolo, išlo moc blízko k brankárovi, ktorý mohol zasiahnuť, ale hlavne tá kolmá prihrávka od Wimmera. Každý čakal prihrávku na Vlada Vajsa, ktorého chce Slovan hľadať vo výstavbe útoku. A vynikajúco to zrýchlil. Kyriakos Savidis, začínajúci druhú sezónu na tehelnom poli. Kašia. Robert Maxi nerozumel s Lukášom Paušekom. A vhadzovať budú hostia z malého 16,5 tisícového mesta, ktoré leží na západe Severného Macedónska pri Ochrickom jazere. Struga sa v lani prvýkrát stala majstrom pod vedením trénera Špetima Dura, ktorého odvolali na začiatku mája v predchádzajúcej sezóne pred rozhodujúcimi zápasmi o titul. Mužstvo prebral jeho asistent Meriton Gega a Struga napokon titul obhájila, keď vyhrala kľúčový zápas v predposlednom kole na pôde Škendie Tetovo 2-0. Kire Ristevský a s 55-kou Sava Radič. Je srbský obranca. Stále Radič. Pred ním defenzívny záložník Jeftovský. Slovan teraz získal loptu. Vajs môže zaútočiť. Pekne prehodil na Toliča. Ten tam má Maka na pravej strane, ale do šance nepôjde, pretože
dobre zakročil stoper Krivaneva. Myšlienka dobrá od Toliča, ale možno, že to si pýtal túto prúdku prihrávku, ale do nohy Mákovi. To je situácia 1 na 1. Tom je silný. A zrejme si musia trošku ešte na seba zvyknúť, kde sú svoje silné stránky u nových hráčov. Pozor teraz na hosti, to bude offside, áno. A v ňom útočník Christian Maleský, mladý 22-ročný futbalista, ktorý bol zo Strugy v minulej sezóne na 2 hosťovaniach. Teraz ho nový tréner, 55-ročný Čatip Osmani, zaradil hneď do prvej základnej zostavy v dôležitom zápase v Bratislave. Paušek. Spolupráca s Makom. Paušek nemal dobrý druhý dotyk s loptou. Slovane došlo samozrejme k niekoľkým personálnym zmenám počas leta. Okrem Roberta Maka ohlasovanou posilou aj defenzívny záložník Julius Söke, ktorý prišiel za Risu Limassol. Dnes je na lavičke náhradníkov trénera Vajsa. Vyše 3 roky je Vlado Vajs trénerom Slovana, ktorý ťahá sériu 6 ligových titulov v našej najvyššej súťaži, ale aj nevydarených snách prebojovať sa do najprestížnejšej európskej klubovej súťaže. Slovan na polovici Strugy. Kevin Wimmer. Spracoval ťažkú prihrávku, spolupráca s Makom, tam bola ruka, a tak nie. Dovolene zastavil prihrávku Arbi Voša. Mak, Paušek, Tolič do stredu poľa na Wimmera, Bajrič. Zaútočiť môže Kucka, ale už mu priestor zatvára Maleský. Opäť Kucka. Savidisová prihrávka na Kašiu. A nepresnosť u gruzínskeho stopéra. Hostia sa však z vlastnej polovice nedostali. 13. minúta. Čakáme na prvý strelecký pokus Slovana. Zatiaľ podnikli domáci jeden nebezpečný útok s únikom Davida Strelca. Super, veľmi hlboko. Tie 5 až 4 členná línia sú hlboko a sú hlavne veľmi blízko seba. Čiže ak sa tam vyskytne priestor, treba aj takto zo stredovej formácie ísť za útočnú líniu alebo do tých voľných priestorov. Tam to bude veľmi ťažké len vykombinovať po zemi. Ristevský pekne zobral loptu Toličovi. Hogan Ukpa. Ďalší nigerijský futbalista, útočník Lanre Kehinde, ktorého Struga získala len predvčerom. Do Bratislavy napokon necestoval. Nepochopiteľne, robil fantastickú kľúčku v strede pola, otvoril priestor a v tejto situácii ide nafilmovať pád, nemu aj rozhodňa dohovára. Absolútne nesmysel v tejto situácii, ktorú dobre predtým zvládol. Videli ste trénera hostí, Čatipa Osmaniho, rodáka z chorvátskeho Sisaku, je to však Severomacedónec. V minulej sezóne pôsobil v albánskej lige vo Vlanzii Škodra. Kašia vyhral súboj, Kucka na Savidisa v strede poľa. Paušek, Tolič, pekná spolupráca, vyúsťujúca do Makovej snahy, ale pred bránou nikto z belasých útočníkov a tak registrujeme ľahký zákrok brankára Filipa Dujmoviča. Ešte raz ako Mak centroval cez Besarta Krivanevu. A tak ako si povedal, ten center nemal kam ísť, aby bol dobrý. Proste mohol byť akýkoľvek. V
tak by nemal šancu na nejaké zakončenie. Trnovského nákop až za čiaru. Na súperovej polovici. S 55-kou Sava Radič. Hrajúci tretiu sezónu v Struge. Kašiov súboj s Maleským, hrá sa ďalej. Wimmer. Savidis na Kašiu. Slovan si opäť snaží odkryť priestor na pravej strane. Paušeková výborná prihrávka. Tolič v pokutovom území. Chcel prihrať pod seba, aj sa mu to podarilo. Lopta bola predtým v hre. Vajs môže vrátiť loptu do ohňa. Center pred Dujmoviča. Nabiehal strelec. Tak druhýkrát sme videli úspešné zabehnutie za chrbát superovej obrany, v prvom prípade strelec a pred chvíľočkou Marko Tolič. Ale výborná bola tá preniková prihrávka. Myslím, že Kašia to bol, ktorý dával Kolmo najprv. Kombinácia zo stredu na kraj veľmi rýchla a tam potom zrýchlenie smerom dopredu a doplnenie 16-ky hlavne. A myslím, že aj Vlado, tá prihrávka bola vynikajúca. Treba pochváliť aj brankára, ktorý to nemal jednoduché. Išiel do rizika, išiel do tej lopty a tu vidíme ešte raz, áno. Na smolu pre Slovan to stihol vyraziť, lebo myslím, že tá lopta išla na Davida Strelca. Strelca na Bielca. To vidíme znova. Dujmovič boxoval pred stoperom Ristevským. Strelec sa snaží podržať loptu, perfektne vysúva Vlada Vajsa, to je obrovská šanca. Vajs ide sám, gól! Po 16 minútach 1-0 pre Slovan. Dávid Strelec so skvelou asistenciou. Vlado Vajs s gólovým nájazdom. 1-0 pre Belasích proti majstrovi Severného Macedónska. Takto pred rokom Vlado Vajs zdvihol zástavu Slovana v zápase so Swiftom Esperance, keď vyrovnal z priamého kopu a potom dal ďalšie 2 góly v odvetnom zápase v Luxembursku. Odvtedy skoroval na pohárovej scéne už len raz v skupine konferenčnej ligy proti Fajerskému Klaksvíku. Skvelá strelcová prihrávka poza Radiča, nábeh Vajsa a úspešné zakončenie proti Dujmovičovi. 1-0. Tak a najprv krátko iba fantastické zakončenie Vajsa. Zbehol tam z čiary prvýkrát, hneď išiel za obranu. Výborne to zakončil s prehľadom, ale to, čo predviedol Strelec, to je to, čo od neho potrebujeme. Na toto sem prišiel, na toto je pridaná hodnota hráča. Pretože tá situácia, my sme ju videli až od tej prihrávky. To už bola tá ľahšia časť, ale to, ako vo stredovom kruhu sa dokázal medzi dvoma hráčmi presadiť. Zdalo sa, že má ďalej k lopte, ale použil svoje telo, urobil si priestor a v momente, ako sa mu to otvorilo, tak ten otvorený priestor využil na prihrávku. A Vajs to vlastne, by som povedal, že to ľahšie, to zakončenie urobil už potom on, ale klobúk dole pred Strelcom. Dúfam, že hlavne ten šampionát mu vleje sebavedomie nejaké a toto sú jeho kvality a tie nám musí predvádzať. V ostatnom svojom súťažnom vystúpení za národný tým proti Angličanom v 8. finále vyprodukoval gólovú prihrávku Ivanovi Šrancovi. Potom sám zahodil našu zlatú šancu na 2-0 v druhom polčase, keď z poliaceho kruhu netrafil prázdnu Pickfordovú bránu. Ale teraz krásne vysunul Vlada Vajsa a Slovan získava náskok 1-0. Pripomenieme, že Dávid Strelec sa v lani vrátil do Bratislavy na hosťovanie z talianskej Specie Calcio, odkiaľ si ho Slovan teraz v lete odkúpil späť do svojho vlastníctva. Možno trošku neočakávaný gól. Stále sme sa bavili o tom, ako Slovan zlomí tú obranu, ako sa presadí proti naozaj kompaktne bráňacemu. Vynikajúco využil vlastne rýchly protiútok. Tuto vidíme ešte raz prihrávka zo stredového kruhu na rozbehnutého Vajsa. Lukášková kolma, priamočiara akcia. Po 3 dotykoch lopta v sieti Filipa Dujmoviča. Slovan sa teraz bráni. Štandardná situácia v ofenzíve pre Strugu. Trnovský zacúval do brány a je vyrovnané. Nie, offside. Offside odmávaný asistentom Mikaelom Beršebruom. Takže predčasná radosť pre hráčov v červených dresoch. Pozrieme sa znova
Na center, ktorý letel do pokutového územia na hráča s číslom 4 Ristevského a ten bol v tesnom offside. Inak je k dispozícii aj systém VAR, za ktorým sedia Benoît Mio a Bastien Deschepy, ďalší francúzski rozhodcovia. Tí teraz zrejme komunikujú so Stefany Frappartovou, ale nemajú je poslať aké iné avízo, len to, že zakončujúci hráč bol mimo hry. Áno, ale je to príliš veľké riziko na to spoliehať sa, že tam ten 10-20 cm offside vyjde. Ja si myslím, že Slovan má výškovú prevahu, má vynikajúcich hlavičkárov. Toto musí zvládnuť tak, aby sa hráč do takejto situácie nedostal. Lebo ten offside bol tesný, to nebol 2-metrový offside, kde sa môže hráč 100% spoľahnúť. Takže na toto veľký pozor. Listevský prišiel do Strugy v minulom týždni z cyperského Etnikosu Achna a hneď mohol skórovať za majstrovský celok na tehelnom poli. Savaradič s dvojkou Nikola Vlajkovič. Listevský. Dujmovič prinútený rozohrať. Bajričov súboj. Mákop vymerá iba k Radičovi. Ten vyzval na pohyb útočníka Christiana Maleského a Slovan bude rozohrávať od Trnovského brány. Takto vyzerala offsideová situácia prostredníctvom systému VAR, ako Majo spomínal, tesná offsideová pozícia, áno. Inak priamy kop výborne zatočil Savaradič, teraz pozor na Roberta Maka, ktorý spracováva ťažkú prihrávku. Strelec chcel prehodiť Makovi a Radič stihol upratať defenzívne túto situáciu. Dobre, Strelec opäť podržal tú loptu, ten prvý kontakt bol dobrý a hneď tu chcel zrýchliť na Maka, prihrávka nevyšla, ale toto treba využiť, každú takú jednu možnosť. Vlajkovič chcel vysunúť Ibrahimiho, Wimmer si musel dať pozor na Vlajkoviča. Guram Kašia. Lukáš Paušek. V tropickej horúčave vyhráva Slovan nad FC Struga 1-0. Kucka. Weiss. A Marko Tolič. Ďalší technický hráč. Krásny prvý dotyk do priestoru z otočkou a hneď dlhá lopta na kraj. Makov súboj proti Krivanevovi. Savidis. Paušek s Makom na pravej strane. A nepresné prenesenie hry na Wimmera. Včera spomínal na tlačovej konferencii, že na zápas vybehne dobré mužstvo Slovana s prevahou slovenských hráčov. V základnej 11 je ich Pol Tucet. Si musí dať pozor na rozohrávku, trafil Ibrahimiho, ale môže pokračovať ďalej. Snažil sa prebúrať priestor v strede poľa, ale už tam bol zablokovaný Tolič. Kucka na zemi po zrážke s Nigeričanom Hogenom Ukpom. Jura sme videli s obdivuhodnou výdržou na Eure vo všetkých stretnutiach našej futbalovej reprezentácie. A bude určite, ak bude zdravý, je strašne dôležitý aj pre Slovan. Proste on bude práve ten, ktorý, čo som na začiatku spomínal, keď chýba trošku agresivity. Niečo, on to do mužstva vnesie, ľudia mu niekedy vyčítajú trošku nejaké straty, aj teraz mal takú nezmyselnú prihrávku, našťastie nic z toho nebolo, ale proste ten prínos jeho pre Slovan je obrovský stále a dúfam, že bude zdravý a že prevedie opäť výbornú sezónu. Slovan teraz opäť prepustil časť ofenzívnych metrov súperovi. Voša z ľavej strany. Center do stredu 16 odvrátil Wimmer a bol faulovaný, áno.
Rakúsky hráč to okamžite avizoval po súboji s Christianom Maleským. A Stefany Frapartová zareagovala. V tejto chvíli aj prestávka na občerstvenie v polovici prvého polčasu po 24 minútach. Majú naozaj vyše, zápas sa začínalo 19. hodine a stále je vyše 30 stupňov Celzia. My sa ani nehybeme a sme úplne spotení, takže viem si to predstaviť, že to je veľmi náročné pre hráčov, ale pre mňa ten úvod bol taký, ako som si asi predstavoval, že bude. Nie pozitívno teraz myslím, ale že bude to veľmi ťažké nabehnúť. To je prvý zápas v sezóne po príprave, po majstrovstvách hráči niektorí, super nepoznaný, by som povedal neatraktívny pre nášho fanúšika možno. Takže je to ťažké sa nabehnúť. Strašne dobre spravil aj ten gól, aj tie prvé akcie, ktoré boli. A teraz Slovan má aspoň nahraté a tak ako využil dvakrát na rýchly protiútok zisk lopty, tak vidíme, párkrát sa stiahne. Nemusí úplne vždy len byť na superovej polovici. Len to treba využívať, nerobiť zbytočné chyby. Jedna, dve zatiaľ sa stáli, ale je vidno vne trénera, ako sa hnevá na to, keď je úplne zbytočná lopta, ktorá nemusí byť taká riskantná. Je to len držanie lopty, tejto netreba strácať a dávať si treba veľký pozor na hlavne na tie štandardky, z ktorých mal zatiaľ jedinú takú šancu z offside, ale mohlo to zle skončiť. Komunikácia s úsmevom od Vlada Vajsa, po tom, čo ste si prezreli aj jeho otvárací gól zo 16. minúty a pre ňom sme opäť mohli ľahko vyčítať, ako si strelec odťahol stopera Krivanemu, fantasticky prihral cez ďalšieho stredného obrancu, cez Radiča a bol z toho gólový nájazd Vlada Vajsa mladšieho, ktorý dal za Slovan celkovo svoj 33. gól. V minulej sezóne toho veľa nenahral aj kvôli zraneniam. Pred začiatkom tejto sezóny ohlásil, že bude poslednou v jeho futbalovej kariére. Po krátkej pauze pokračujeme ďalej pri lopte Slovan. Lukáš Paušek. Nabieha Mak, dostáva peknú prihrávku od Paušeka, ale už bude v ťažkom súboji, napriek tomu dobre odcentroval ponad brankára Dujmoviča. Vlajkovič obtočil sa okolo Vajsa, ten ho nefauloval. Ešte raz nábeh Roberta Maka. Výborný nábeh, aj veľmi dobré. Sklze to stihol ešte prihrať, len to bola taká rýchla akcia, že okrem hrotového strelca tam už nikto nestihol z hráčov dobehnúť. Škoda prudkej prihrávky na Toliča a teraz pozor na Šabanyho. Už sa tam vrátil Paušek spoločne s Bajričom, ale tu na druhej strane dvaja hráči. Ibrahimi, excelentný strelec zo Severného Macedónska, netrafil dobre loptu, ale vystrašil Slovan, pretože tú koncovku tečoval Guram Kašia a je z toho rohový kop pre FC Struga. Ach, to bola nebezpečná akcia, tak cez stred pola, individuálna akcia, vlastne naťahol na seba všetku pozornosť a našťastie ešte tá práva strana my to stihli v poslednej chvíli zatvoriť, lebo to už bola vlastne strela presne z hranice 16 a také cadne, tak pre brankára to bude veľmi ťažké. Besard Ibrahimi rozohráva rohový kop, center nadvihol strelec, Šabany. Opäť Šabany, tento raz z ľavej strany, ďalšia kľúčka, ďalšie zaseknutie, pekný center. A Maleský mohol hlavou vyrovnať na 1-1. Jednoducho zatiaľ prehrávame také, by som povedal, individuálne 1-1 súboje. Sa presadzujú, predsa je to len balkánske mužstvo, technickí hráči, čo sme hovorili aj pred zápasom, to nebude ľahký súboj, ale nemôžeme toľko tých 1-1 v tých takých dôležitých miestach prehrať. Tým pádom je stále viac a viac týchto nebezpečných centrovaných lopt. Verím tomu, že kombinačne ich nepustíme nejak cez stred. Ale tieto lopty sú veľmi, veľmi ťažké potom na odvrátenie. Po troch zakončeniach Ibrahimiho aj prvá koncovka, bolo to hlavičkou od Christiana Maleského. Strelec nezachytil Paušekovú prihrávku. Bajrič dobre vystúpil. Presne toto je to, že Bajrič dobre vystúpil presne. Tam musí byť tvrdo, musí sa dostať do tej situácie. Šikovný strelec, teraz opäť trápi Krivanevu, skvelo prihral na Kucku, Kucka, obrovská šanca, Makovi lopta odskočila. Čakali sme, že Juraj Kucka už bude zakončovať z hranice pokutového územia,
Po výbornej strelcovej prihrávke ešte chcel vylepšiť pozíciu pre Roberta Maka. No, Ďuro to spravil výborne. Prvý dotyk perfektný, každý čakal strelu, ale myslím, že by bol asi blokovaný, čiže radšej posunul. Opäť fanúšikovia trošku zdúpneli, ale offsideová pozícia odmávaná Christianovi Maleskému. Ale opäť rišli protiútok, čiže vidíme, že Slovan sa vlastne o mnoho viacej v zápase zatiaľ dnes presadzuje po rýchlom prechode do útoku. Ešte raz sme videli Robert Mak a jeho veľká šanca. Robo to mohol spraviť lepšie, to vie on sám, že tá prihrávka od Ďura bola výborná. Ako keby bol príliš rýchly v pokutovom území pri Kuckovej prihrávke. Opäť hráč číslom 33. Spolupráca s Vimerom. Kucka na ľavej strane proti Radičovi. Snaží sa cez neho dostať do 16. Tam bol Radičov faul. Priamy kop pre Slovan. Opäť výborne, Ďuro naozaj aj defenzívne, ale aj smerom dopredu a hlavne aj tá aktivita. To je to, čo Slovan musí robiť, aby to rozbil. Nabiehať cez tých stredových hráčov do tých voľných priestor a teraz to Ďuro ukázal. Videli sme, ako dali jasličky Radičovi. Tu sa na to pozeráme znova. A súper ho potom poslal na zem, takže priamy kop. Veľa hráčov by po tých jasličkách prehralo ten súboj následný, lebo niekedy výjdu, ale keď sa dobre otočí hráč, ale Ďuro je proste silný, dokáže tam tú ruku dať. Tak sledujme priamy kop v 31. minúte. Robert Mak pošle pred bránu, zrejme prudký center. Pekná lopta na bližšiu žrť, nabiehal Kucka. Ešte Dujmovič sa chce prepracovať k lopte a ju vyboxoval. A Ukpa odkopol. Kašiov súboj. Stevský zvládol defenzívnu situáciu. Pád Savidisa, Slovan môže zaútočiť z ľavej strany. Weiss pred 16 bol chvíľočku voľný. Kucka, teraz Stolič. Znovu Weiss, 4 hráči Slovana v pokutovom území. Weissová prihrávka neprešla cez Ukpu. Stolič na Maka. Weiss. Tento center Vladovi Weissovi nevyšiel. Presne tá situácia predtým, ak si spomínal tých 4 hráčov a jedným z nich bol Paušek, ktorý z tej pozície do pravého obrancu išiel vlastne až na prednú tyč a ak by tam ten center dobre došiel, tak mohol byť voľný na prvej tyči. Tá situácia bola o mnoho lepšia na centrálnu loptu ako táto. Tak zatiaľ Slovan so 100% efektivitou beží 32. minúta. Jediné zakončenie Belasích bolo gólové, okrem toho 3 alebo 4 veľmi nebezpečné akcie, z ktorých sa však žiadna koncovka pred Dujmovičom nezrodila. Vlajkovič. Radič. Pristevsky. Krivaneva. Stále spolupráca stopérov FC Struga. Dobrá práca Kašiu, ale napokon nepretlačil súpera. Pozor na Ibrahimiho a Vlajkoviča. Desard Ibrahimi. Útočník hostí s číslom 7 má už 37 rokov. Teraz je v ďalšom súboji a stráca loptu proti Savidisovi a Toličovi. Wimmer. Savidis bol faulovaný, áno. Stefani Frapartová postrehla na fauli 4-5 z pohľadu hostí. Opäť rýchla porada medzi Weissom a Savidisom. A znovu ste videli faul Hogena Ukpu, ktorý prišiel do Severného Macedónska z lotyšskej Liepaje pred 2 rokmi. Wimmer hľadal opäť strelca a zakročil Radič. Bajrič. Ako sme videli ten rozhovor Weissa so Savidisom a vidíme Weissa, ktorý možno, že aj mi toto hovoril, že on sa bude viacej stiahovať do tej stredovej pozície, Savidis ide viacej bližšie ku stoperom. Proste tá rozohrávka, to režirovanie tej hry, ako keby chcel trošku Vlado zobrať do svojich rúk.
Kašia. Tolič sa pekne uvoľnil, ale nenašiel Roberta Maka. Teraz Mak môže zaútočiť, dostal prihrávku od strelca a bol faulovaný. Nedovolený zákrok srbského obrancu Nikolu Vlajkoviča. Prvá reakcia Slovana hneď po strate lopty. Toto bolo presne to. 2-3 dobré pohyby, dobré zatvorenie, neumožnenie rozohrávky a tým pádom získali loptu hneď na superovej polovici. Tak uvidíme, či to Juraj Kucka skúsi z tejto vzdialenosti. Jura poznáme ako bombardéra. Člený múr, signál Slovana. Ale Paušek sa s loptou neotočil, zachytil ju Bajrič. Vlajkovič odlavičkoval. Vladovaj spadá v súboji dvoch sedmičiek s Besartom Ibrahimim a 4 hráči z Trugy sú v útoku. Rýchlo sa vracia Vimer. No, zdalo sa, že Bajrič fauloval. Slovan prenáša hru na Davida Strelca, zatiaľ čo jeden z hráčov z Trugy zostáva. Pred domácou 16-kou výborne teraz Tolič prepustil loptu Robertovi Makovi. Mak môže vypáliť, technická strela, gól! 36. minúta, prvý zápas Roberta Maka v belasom drese, prvý gól. Je to kapitán hostujúceho týmu Bunjamin Šabany, ktorý leží pred domácim pokutovým územím a Slovan oslavuje Makov gól na 2-0. Domácim vyšla pekná, rýchla akcia. Pozrieme sa na jej záver, keď Tolič šikovne prepustil túto prihrávku na Roberta Maka. Ten sa pred 16-kovým oblúkom skvelo uvoľnil. Ešte raz strelcová prihrávka a Maková práca pri kľúčke na defenzívneho záložníka Stefana Jeftovského. Skvelá technická strela okolo Dujmoviča. No a Slovan vyhráva 2-0. Tak Slovan je fantasticky efektívny zatiaľ. To, čo mal, čo vytvoril, také pologolové šance, strela, fantasticky zakončil teraz. Ale čo by som povedal, trošku to zmena toho rozostávenia, aj Mak viacej do stredu. Ale úplne od začiatku tej akcie opäť famózne strelec. Musím povedať, tá lopta, ktorá išla na pravé krídlo, dlhá, ťažká lopta na spracovanie už. Nebol v počíslení. Podržať chvíľku, dvaja na ňom zavesení, urobil si priestor, otvoril toto prihrávkou na Toliča, ktorý pustil výborne tú loptu. Sa celá tá streda, ľavá strana otvorili vlastne a toto Mak potrebuje. Mať voľný priestor, mať situáciu 1 na 1, má vynikajúcu krátku kľúčku a strelu. Ale bez toho podržania strelcom, bez toho narazenia si toho útoku, tak by to nešlo a naozaj klobúk dole dnes strelec tieto situácie zvláda veľmi dobre. A na konte gólové asistencie Vladovi Vajsovi a Robertovi Makovi, takže tá ofenzívna sila Slovana, ofenzívna trojica sa zatiaľ presadzuje proti FC Struga. Kapitán hostí Šabany sa o chvíľočku po krátkom ošetrení vráti do hry. Robert Mak po marcových stretnutiach náhle ukončil reprezentačnú kariéru, teda nie on osobne, ale po spore s reprezentačným koučom Francescom Calzonom. Po 81 zápasoch a 16 góloch za náš národný tím. Uvedenie v Slovane vynikajúce, pripomenieme, že ostatné 2 roky strávil u protinožcov v Austrálii, kde hral za FC Sydney. A ich belasý dres vymenil za ten, v ktorom vyrastal ako žiačik. Slovan s ďalšou rozohrávkou. Ale v tomto som si bol takmer istý, že Mak, aj som si istý do tej sezóny, že Mak v tomto bude obrovská posila. Proste v tom rýchlom protiútoku, v tom taký, keď bude Slovan mať priestor, keď bude vedieť urobiť si situácie 1 na 1, verím tomu, že bude naozaj veľká posila, lebo on tú svoju techniku má, góly nezabudol dávať, ťah na bránu, strelu má výbornú, takže ja si myslím, že pre Slovan ako do tej ofenzívy to bude veľká pomoc a bude záležať aj na ňom, že ako sa potom v tých ťažkých zápasoch prejaví a či bude vlastne naozaj vedieť aj
situačne, alebo teda dodržávať trénerové pokyny a byť aj smerom dozadu platným hráčom. Teraz nabiehal na Paušekovú prihrávku, ale odvrátil Kire Ristevský, skúsený 35-ročný stoper, ktorý strávil predchádzajúcu sezónu na Cypre. Pôsobil, predstavte si, počas 15 rokov v 12 rôznych kluboch. Najdlhšie 3 sezóny v Budapešti, Újpešť. Tréner hostí Čatip Osmani protestuje už 4. arbitra Mateja Vernisa. Ukazuje mu, že tam bol kontakt Bajriča so Šabanim, keď mala Struga loptu pred 16 Slovana a potom z toho rezultovala úspešná kontra Belasích s gólom na 2-0. Trnovský pri lopte. Bajrič na výmera. Maxi prišiel pre loptu do stredu poľa, ale teraz ju nedostal od Kucku. Berie ju Weiss. Paušek. Tolič. Vypýtal si faul veľmi šikovne a je z toho ďalší priamy kop pre Slovan. Pozeráme sa opäť na Marka Toliča. Fauloval ho Arbi Vošan s číslom 9. Ale celkovo to posunutie Weissa z tejto pozície čistého krídla ma zaujímalo, či to bolo úmysel, že to bude trvať 10 minút, alebo sa uvidí v zápase, ako to ide, a je vidno, že Slovan má omnoho väčšiu kontrolu v strede ihriska nad tým zápasom, keď sa Vlado posunie donútra. Samozrejme, je tam o hráča viacej. Ďalší Makov center. Tento raz letel na vzdialenejšiu žrť, kam nabiehali Wimmer a Juraj Kucka. Končí sa 41. minúta. Hostia so 6 streleckými pokusmi, 3 boli zblokované, 3 leteli mimo Trnavského bránu. Ani jedna medzi domáce žrde. Slovan zatiaľ jediné 2 pokusy. Keď strieľal, tak sa rozvoľnila súperová sieť. Hra bude prerušená, pretože na trávniku zostal Christian Malesky. Mladý 22-ročný útočník. Ešte raz jeho súboj s Bajričom. Pri tom dopade pristúpil členok. Rýchle ošetrenie Maleského. Ten pôsobil v minulej sezóne na 2 hosťovaniach. Na jeseň bol v Strumici, v klube, ktorý má názov Akadémia Pandev, a je to samozrejme klub, v ktorého pozadí stojí najslávnejší severomacedonský futbalista ostatných 3 či 4 desaťročí Goran Pandev. Futbalista, ktorý z Interom Miláno vyhral v roku 2010 Ligu majstrov, preslávil sa svojím dlhoročným pôsobením, najmä v talianskej série A. Maleský je späť v hre. Bajrič. Guram Kašia. 37-ročný veterán a gruzínsky reprezentačný rekordér. Po Eure má na konte už 117 zápasov. Toličová vynikajúca petička. Paušekov pekný center. Dujmovič iba vyrazil. Weiss môže zakončiť z ťažkej pozície a takmer skóroval. Gólu nezabránil brankár Dujmovič, ale výborným obranným zákrokom stoper Sava Radič. Tak pozrieme sa znovu. Vyrazený center Paušeka. Predtým predchádzala mu Paušekova petička a Vlado Weiss mieril zrejme buď na žrť, alebo možno vedľa severomacedónskej brány. Tak sa točila, možno, že by sa aj zapadla. Ale výborne, opäť ten nábeh z druhej vlny, teda tentokrát Toličov. V momente, ako z obranej línie niekto vystúpi, tak sa otvárajú priestory. A toto sa darí Slovanu využívať. A táto kolma prihrávka už prišla niekoľkokrát a vždy je to nebezpečné. Prvý rohový kop domácich. Robert Mak. Čo tam teraz vidia, však je vidno, že... Lopta sa dotýka od oblúka. Môže z pohľadu rozhodkyne nie, ale jednoznačne to... Ešte aj ďalej by mohla byť posunutá kľudne o niekoľko centimetrov. Tak rozhodkyňa
Dopriala teraz hráčom trošku oddychu, ešte aj komunikuje s Vlajkovičom a Toličom. Tak nie je to Malesky, ktorý stráži vysokého chorvátskeho stredopoliara. Tak až teraz zaznel hvízd, beží už 45. minúta. Bol pekný center. Radič bol pri lopte, Kašia môže vypáliť, už bol v záklone. Bajrič nepresadil sa teraz cez Krivanevu. A vhadzovať môže Savidis. Ďalšia nebezpečná situácia pred bránou FC Struga. A to po rohovom kope Roberta Maka. Hladovajs mal šancu na 3-0. 4 minúty sa nadstavujú, keďže uprostred prvého polčasu bol aj tzv. Cooling break, to znamená občerstvovacia prestávka. Paušek pekne sa snažil prihrať Makovi, ale dobre zakročil vracajúci sa Arbi Voša. Teraz dobre napádal, strelec šikovne vzal loptu, aj Mag ešte otravoval Ristevského rozohrávku a Slovan bude vhadzovať. Faul na útočnej polovici proti kapitánovi hostí Bunjaminovi Šabanimu. Jeden zo služobne najstarších hráčov FC Struga, kde pôsobí od leta 2020. Aj on hral vo Fínsku, v Arménsku, v Albánsku a z kosovskej Trity išiel do Strugy. Druhá nadstavená minúta. Ristevského rozohrávka. Ukpa nezachytil, ale pozor na túto kolmicu. Našťastie Malesky bol v pohybe smerom od brány a Ibrahimi ho nenašiel. Bajrič tam dobre vystúpil, videl, že už tam jeden hráč urobil ten krok navyše. Paušek. Bajrič. Kevin Wimmer. Slovan rozohráva na istotu. Savidis. Paušek vytláčaný späť, takže Kašia. Trnovského dlhá lopta na strelca, ktorý to robil šikovne, nebol vo offside. Zdalo sa, že zvládol osobný súboj s Kirem Ristovským, ale napokon je pískaný strelcov faul. Trošku možno trošku prísne, ten hráč už bol ako hľadel na tú loptu a vtedy to prišlo strelcové také posunutie, ale tu sa často aj nepíska, takže dobrá myšlienka od strelca. Pripomíname, že lepší z tejto dvojice, ak kto postupí teda, tak bude hrať v druhom predkole Ligy majstrov proti víťazovi súboja estónskeho a slovinského majstra. A tam je o všetkom rozhodnuté už po prvom zápase, pretože na jeho konci v estónskom hlavnom meste v Talíne vyhráva NK Celje, slovinský majster nad domácou Flórou 5-0. Ja myslím, že Slovan ten prvý počas relatívne, počkám radšej, zvládol, áno, nepredbiehajme tú situáciu, ale prvých 15 minút sa nedalo naozaj, že aby ten bol od začiatku tlak, aby to bolo výborné, to je po tej pauze. Pozor ešte na útok Šabanyho, ktorý pekne naviedol loptu do 16. Trnovský musel vybehnúť, nezachytil loptu a Slovan dostáva gól. Nie, už... Pískala Rodotkyňa, mám pocit. Zrejme nedovolený zákrok na Trnovského. Brankára, áno. No tak napokon v posledných sekundách prvého polčasu ešte aj vzrušenie po Šabanyho akcii. Ešte raz sa pozrieme, ako potiahol akciu až na hranicu pokutového územia. Teraz príde nedovolený kontakt. Áno.
keď do Trnovského vletel Ibrahimi a to zachránilo Slovan. Škoda, lebo trošku z toho hodnotenia sa zmení to, že naozaj 25 minút neurobil super nič. Tých prvých 15-20 mal nejaké pokusy, bol nebezpečný a Slovan sa musel rozbehnúť. Následne sa rozbehol a potom to už bolo o mnoho lepšie. Škoda tej poslednej minúty alebo sekúnd v tom prvom polčase. Tak hostia dvakrát dostali loptu do siete, ale ani jeden gól neplatil. Raz kvôli postaveniu mimo hry a v druhom prípade po nedovolenom zákroku. Slovan vyhráva nad FC Struga po prvom polčase úvodného zápasu prvého predkola Ligy majstrov 2-0. Kapitán mužstva Vladovaj z 16. a nový hráč Slovana Robert Mak v 36. minúte skórovali v prvom polčase súboja prvého predkola Ligy majstrov proti severomacedonskému FC Struga. Hostia prehrávajú 0-2 a ich tréner Čatip Osmani vo svojom prvom súťažnom zápase na lavičke tohto klubu robí pred druhým polčasom hneď dvojnásobnú zmenu. Na ihrisko prídu s číslom 14 Marian Radesky a s číslom 6 Stefan Spirovský. V prípade druhého menovaného to bude jeho prvý zápas za FC Struga. 55-násobný severomacedonský reprezentant bude hrať v strede poľa a vystriedal Nigéričana Hogena Ukpu. Druhým hráčom s číslom 14 Marian Radesky. To je 29-ročný útočník, ktorého trhová cena 600 000 eur je podľa údajov portálu Transfermarkt najvyššou spomedzi hráčov FC Struga. Tí teraz rýchlo útočia z pravej strany. Práve Radesky bol pri lopte a už aj centruje do 16, do ktorej nabehol s 9 Arbi Voša. Hostia stále na dostrela, takto skúšajú na Trnovského, ktorý kryje pokus Besarta Krivanevu. Slovan pred druhým polčasom bez ozmeny v bráne je Trnovský, v obrane 25 Paušek, 4 Kašia, 12 Bajrič a 6 Wimmer. V strede poľa 88 Savidis, 33 Kucka a 10 Tolič. Pred nimi na krídlach 21 Mak a 7 Weiss. A v útoku s 13 Dávid Strelec, ktorý si pripísal 2 gólové asistencie v priebehu prvého polčasu. Pohľad na trénera Vlada Weissa, ktorý dnes vedie Slovan 166. krát. Kašia, loptu si pýta Paušek, majú Tolič. Tak v hostujúcom týme okrem Ukpu nepokračuje ďalej útočník Christian Malesky s číslom 29. V prvom polčase mal za stavu 1-0 pre Slovan nebezpečnú hlavičku. Paušek, Kašia, Savidis a Kucka. Naľavo zatiaľ spoľahlivo hrajúci Wimmer, ktorého nevidíme tlačiť sa do ofenzívnych priestorov, ale poisťuje vzadu Bajriča spoločne s Kašiom. Tak Wimmer je hlavne strašne závislý od toho, čo robí Vlado. Na tej jeho strane, keď Vlado ide donútra, tak má to otvorené, môže ísť. Ako náhle Vlado drží líniu, tak proste ostáva vzadu, na istotu hraje. Ja si myslím, že Slovan nemá moc čo meniť do druhého polčasu. Nesmie robiť chyby, supera nesmie púšťať do nejakých vážnych šancí a proste podržať loptu, to áno, samozrejme v strede poľa musí mať dominanciu, ale potom využívať každý jednu možnosť na rýchly protiútok. Guram Kašia pred chvíľočkou chybičku urobil v rozohrávke, ale hneď v zápätiu aj napravil, keď zastavil čertajúcu sa superovú akciu. Prihrávka Besarta Krivanevu dozadu na Kire Ristovského. Strelec ide za loptou, Dujmovič musí vybehnúť a iba takto odkopnúť. Nový brankár FC Struga, 25-ročný Bosniak Filip Dujmovič prišiel do Severného Macedónska v minulom týždni zo Železničaru Sarajevo.
Paušek hľadal strelca. Bol to faul na Besarta Ibrahimiho. Zrazená prihrávka Paušeka. Slovan si poradil s novým útočníkom hostí Radeským a už útočí Robert Mak. Snažil sa dostať cez Arbiho Vošu. Savidis. Robert Mak. Vladovajs opäť operujúci v strede poľa. To je presne, čo očakám. On nechce tam byť celý čas, samozrejme, ide sa niekedy aj, by som povedal, oddychnúť na to krídlo, lebo tam predsa len toľko asi nenabehá, ale myslím, že o mnoho viac dobre sa cíti v tejto pozícii, má viacej loptu a viac si myslím, že aj pocitovo, že režiruje tú hru Slovana. Slovan drží loptu na superovej polovici. Kašia. Vladovajs trúfol si proti dvom hráčom. Petička cez defenzívneho záložníka Jeftovského. Paušek. Slovan v dlhom držaní lopty. Tak ale má nahraté a myslím, že netreba ísť do nejakého zásadného rizika alebo zbytočných strát lopty. Proste snažiť sa loptu podržať a vyrážať. Savidis zachytáva pokus o vysunutie útočníka Mariana Radeského, ktorý bol spoločne s Ibrahimim najlepším strelcom Strugy s 15 gólmi v predchádzajúcej sezóne Severomacedónskej ligy. Vajsová prihrávka na strelca. Zvláda tieto situácie a nasadili jasličky kapitánovi hostí Šabanimu. Toto je sebavedomie. Toto hráč bez sebavedomia by neurobil a vidno, že Davidovi rastie. Škoda tejto prihrávky stlmenej od Roberta Maka. Opäť Šabany, ktorý rozvinul v prvom polčase 3 alebo 4 veľmi nebezpečné akcie. Svoju techniku teraz ukázal aj Besart Ibrahimi proti Makovi. A útok hostí z pravej strany cez Nikolu Vlajkoviča. Struga na dostrel. Nebol príliš vydarený center od striedajúceho Stefana Spirovského. Ale teraz si Ibrahimi voľný vypýta loptu za obranou Slovana. Jeho práca v pokutovom území zastavená Wimmerom. Čistý zákrok Vajsa. Dobrý návrat dozadu. Proste videli tam tú kolmicu, ktorá tam bola. A myslím si, že až 8 alebo 9 hráčov Slovana sa vrátilo do vlastnej 16. V týme hostí Kire Ristovský a od druhého polčasu Stefan Spirovský, ktorí boli v týme Severného Macedónska pri jeho historickej účasti na majstrovstvách Európy pred 3 rokmi. Inak, keď sme si pozreli júnovú nomináciu severomacedónskej reprezentácie u trénera Blagoje Milevského, tak tam bol z 26 hráčov jeden jediný zástupca domácej najvyššej súťaže, a to náhradný brankár. Všetci ostatní sú legionármi. Viacero dnes už aj bývalých reprezentantov sa postupne vracia do severomacedónskych klubov a hrajú tamojšiu najvyššiu súťaž. Kucková akcia, strelec, čo vykúzli, prihrávka na Roberta Maka, ktorý nebol odmávaný, dáva gól, ale ten neplatí. Robert Mak bežal od radosti až do rohu ihriska, ale tento raz to nebude tretia gólová asistencia pre Davida Strelca a ani druhý presný zásah pre Roberta Maka. Ešte sa všetko overí prostredníctvom videa a Mak bol vo offside, áno. Ale pekná akcia, to je načasovanie, možno, že trošičku bežal skôr, možno trošku aj zbytočne, lebo tam bol úplne voľný, ale pekne, ale opäť cez ten stred, na strelca, otočka, proste perfektne využitý priestor a hlavne prehľad tej hre, hneď hlava hore a David hľadá svojich spoluhráčov zatiaľ veľmi dobre. No ako keby v belasom drese s číslom 13 rástol nový silný hráč. Nehovoríme, že David nemal žiadne kvality predtým, to vôbec nie, ale zdá sa, že z Eura prišiel s iným sebavedomím, čo je dobre samozrejme pre Slovan aj do ďalších týždňov v náročnom futbalovom lete, v ktorom chce absolvovať všetky 4 európske predkolá. Uvidíme, kam povedie jeho cesta. Teraz sa domáci bránia. Besart Ibrahimi chce prejsť do pokutového územia. Aj sa mu to podarilo a získava pokutový kop po zákroku Paušeka. Pravý obranca Slovana nedovolene zastavil najlepšieho útočníka hostí a Besart Ibrahimi si, hoci bol faulovaný, si určite zoberie loptu na biely bod. Tak to je veľká škoda.
V minulej sezóne dala Struga v predkolách 10 gólov, z nich Ibrahimi dosiahol 7, 3-krát z pokutových kopov. Toto Lukáš nezvládol, pretože nemal už na ktorú stranu ísť hráč Strugy. Pardon. Proste bolo jasné, že buď si to seknú na tú stranu, dovnútra nebol priestor, tam boli ďalší hráči Slovana, tam si musí svoju stranu zakryť. Mohutný piskot na tehelnom poli, šanca hostí znížiť na 1-2. Ibrahimi má krátky rozbeh. Prominentný strelec Severomacedónskej ligy zaznamenáva kontaktný gól, Struga znižuje v Bratislave na 1-2. Tak po 10 minútach druhého polčasu je znížené. Ibrahimi získal penaltu pri individuálnej akcii cez Paušeka a aj ju premenil, keď oklamal Trnovského. Vedeli sme, že super je smerom dopredu asi lepšie ako smerom dozadu. To aj dnes vidíme, že tá technická kvalita tých hráčov tam je, ale toto si musíme lepšie postrať. Už v prvom polčase niekoľkokrát prenikli veľmi ľahko, nepodarilo sa zakočiť, ale to je proste, to sú individuálne chyby, ktoré by sa nemali stávať. Smerom dopredu to Slovan ešte ako tak teda zvláda, myslím si, že dobre to ide, vytvára si šance, ale musí byť defenzívne pevný proste aj v tej ďalšej fázi celkového ročníka. To je defenzíva je rozhodujúca a v tej musí byť pevný a nie takto ľahko, by som povedal, púšťať supera do šance. Tak Slovan sa teraz presťahoval na superovú polovicu. Pri lopte Tolič, Savidis, Weiss. Prihrávka na Paušeka, ktorú zastavil s deviatkou Arbi Voša. 22-ročný krídelník, ktorého sme dnes veľmi v ofenzívnych výpadoch nevideli. Je dovolený zákrok strelca v súboji s Kirem Ristevským. Ešte si povedzme, že klub v Struge vznikol, založila firma obchodujúca s nehnuteľnosťami a v stavebníctve. Bolo to v roku 1995. Klub začínal v 4. lige, pred 8 rokmi vyhral 3. najvyššiu súťaž, pred 6 rokmi vyhral 2. ligu. No a Vlania v tomto roku dosiahol prvé ligové tituly v najvyššej súťaži. Výkop od brankára Dujmoviča išiel až k Wimmerovi, hostia už vhadzovali. Teraz bude pri lopte Slovan. Točí sa 57. minúta, Weiss posiela autové vhadzovanie počiare na rozbehnutého strelca. Ten krásne ide do pokutového územia, zvládol 2 súboje, ale už nezakončí. Škoda tejto situácie. Už sa zdalo, že si poradia aj so Savom Radičom, ale napokon ho zastavil Besart Krivanieva. Už tá akcia trvala veľmi dlho, už bolo vidno, že super sa pripravil na to, už videl, že pôjde do ďalšej kľúčky, tak to tam zhustil nakoniec, myslím, že s 3-4 hráčmi, ktorí postupne prichádzali do súbojov a tam to bolo veľmi ťažké pre Davida sa presadiť. Môže po tej druhej kľúčke mohol dať hlavu hore a hľadať opäť lepšie postavenú spoluhráča. Áno, nabiehal Tolič aj Robert Mak. Čo si schytal v súboji Sava Radič, 26-ročný srbský zadák, odchovanec belehradského klubu Čukaričky. No, gól na 1-2 samozrejme prináša do tohto merania síl v prvom predkole Ligy majstrov nový náboj. Je to aj veľká psychická zmena, proste zrazu to je o gól. Slovan nemôže už len tak kontrolovať hru. Arbi Voša, jeho akcia s nepresnou strelou, z ktorej napokon rezultuje vhadzovanie pre Slovan. Ešte raz, ako si Voša prebral dlhú prihrávku a nepresne vypálil cez Lukáša Paušeka. Slovan bude striedať, do jeho dresu sa po vyšeročnej pauze vracia Jurij Medvedev.
Už vidíte pripraveného s číslom 17 a na trávnik vybehne aj krídelník Nino Marcelli. Pozor ale na hostujúce mužstvo. Bajrič dokázal vyhrať v poslednej chvíli súboj s Radeským. Druhý pás Bajriča až k brankárovi Dujmovičovi. Nenašiel strelca. Ale bolo vidno, že je to spolupráca. Mal na sekundu hlavu hore, potom prebratí z vlastnej 16-ky a videl strelca, ktorý hneď menil smer pohybu. Slovan môže zaútočiť. Tolič, po tom, čo Mak vybojoval loptu. Pekná prihrávka na hranicu 16-ky k Vajsovi. Vlado Vajs snažil sa prihrať pod seba. Lopta išla od striedajúceho Stefana Spirovského. Rohový kop číslo 2 pre Slovan. V 60. minúte opäť Vajs prepúšťa center Robertovi Makovi. Centruje praváčkou s rotáciou od brány. Pravení nabiehať sú 6 hráči Slovana. Pohyb na bližšiu žrť, signál s Vajsom, ten loptu prepustil. Škoda, že tá strela od Kevina Wimmera pravačkou nebola dostatočne prudká a hostia ju ľahko zblokovali. Savidis. Mak. Pred ním Vajs. Mak celý sám. Cez Arbiho Vošu. A ten už môže zaútočiť. Podporovaný Šabaným. Makov faul. Tak priestor na striedanie u Vlada Vajsa. Jeho prvá výmena po hodine hry. Nastupujú Juri Medvedev s Ninom Marcellim. Pripomenieme, že mladý krídelník Nino Marcelli zaznamenal pri ligovom titule v minulej sezóne 10 gólov, podobne ako Dávid Strelec. Viac mal na konte iba Tigran Barsegian, ktorý dnes kvôli zraneniu bočného väzu v kolene hrať nemôže. Odchádzajú Lukáš Paušek a Marko Tolič. Chorvátsky stredopoliar, ktorého Slovan získal natrvalo z Dynama Záhreb. A Lukáš Paušek, ktorý mal smolu v druhom polčase, pretože v 54. minúte v úvodzovkách vyrobil pokutový kop. Pozor na Besarta Ibrahimiho. V poslednej chvíli mu bola vypichnutá lopta. Slovan trošku zaspal pri postriedaní pri rozohrávke priameho kopu hostí. A čakalo možno to striedanie, tréner bol aj nahnevaný možno na Paušeka za tú 11, lebo tá bola naozaj zbytočná. Medvedev opäť navrátilec, vítaj. A dúfajme, že opäť sa dostane do tej formy, v ktorej bol. A ja pevne aj Marcelli, proste to je presne taký typ, ktorý teraz Slovan potrebuje. Taký opäť priniesť taký prebudenie sa do toho drive, lebo trošku zaspatí, trošku sú potom góle druhý polčas, nie je to úplne ono. Áno, to, čo si spomínal v súvislosti s Juriom Medvedevom, 100% platí v sezóne 2022-2023, ktorú mal Slovan veľmi nabitú a ťažkú a musel zvládnuť veľmi náročný boj o ligový titul, ktorý získal 2 body pred Dunajsko-Stredským Dacom. Tak Medvedev vtedy na jar v 23. roku patril určite medzi lídrov tímu. Po sezóne odišiel do ruského Soči, odohral 12 zápasov v najvyššej ruskej súťaži, ale klub z Čiernomorského pobrežia napokon opustil po vypadnutí do druhej najvyššej súťaže a je späť v Slovane. 63. minúta, Marcelli prvýkrát pri lopte. Kucka. Vajs. Medvedev bude spolupracovať s Robertom Makom, ktorému však po prihrávke lopta odskočila. A opäť Šabany začal útok, Radeský. Určite pri ňom Savidis. Radič. Také drobné, malé straty a to stojí strašne veľa sila. Aj Robo už bolo vidno pri tom návrate, že je unavený, lebo 3-4 lopty sa takto musia vrátiť v šprinte a je to veľký rozdiel potom pre neho. A teraz hrajú Slovan vyloženie aj na tých krajoch, sú proste krajní obrancovia väčšinou a Vlado už hraje takmer stále, alebo je už tam v strede pola po tej zmene namiesto Toliča, ale takisto aj Maka vidíme o mnoho viacej ako v tej hrotovej pozícii ako na krídle. Slovan má ešte tretinu zápasu, aby si prinavrátil väčší náskok proti FC Struga. Vajs sa teraz nedostal cez súperovho hráča. No, bol to
Aj sa myslím, že Stefan Jeftovský. sa hnevá už na to, že tú loptu dostal takú zlú, takú zase. On si pýtal tretíkrát loptu, vlastne ako keby znútra, diagonálne za obranu. Dvakrát ju nedostal a tretíkrát dostal tak na päty nejako, musel si ju preberať, bol tam opäť hneď súboj. No, Vlado si bude musieť dávať pozor, dostal žltú kartu. To už ťažko naučí Vlada. Ale toto bolo naozaj nechtiac z jeho strany, určite nechcel zasiahnuť súpera, teraz to uvidíme v tomto zábere. Bol tam malý kontakt s Jeftovským teraz. Ale aj tá karta, aj to všetko proste išiel ďalej do rozhovoru a teraz dobre, veľmi dobre na to, že ešte stále patrí k tým mladším hráčom. Strelec prišiel, dal ho trošku preč, povedal mu Vlado kašľ na to, lebo to by mohlo byť veľké oslavenie. Vlado to zažil na jar v prvom vyraďovateľe v kvalifikačnom kole konferenčnej ligy na pôde Šturmu Graz. Teraz Slovan zostane na súperovej polovici, pretože Krivaneva fauloval Roberta Maka. Ešte si už pripravujú priamy kop. Teda slovanisti si pripravujú priamy kop. Vajsel prekvapí týmto centrom a ten prešiel až na Juraja Kucku, ale pískaný je zrejme útočný faul. Offside to nebol. Nikto nečakal, že tá lopta prejde naozaj cez celú líniu. Nabiehala Juraj Kucka, máme za sebou 20 minút druhého polčasu. Hosťom sa po pokutovom kope Besarta Ibrahimi ho podarilo znížiť na 1-2. Lopta išla od Gurama Kašiu. Besart Krivaneva. Odkop Kevina Vimera. Znovu Krivaneva. Teraz si vybrali Jeftovského. Pozor, prihrávka na Radeckého. Tečovaná strela. A Trnovský sa musel natiahnuť. Ďalšia šanca pre hostí v 66. minúte. Ju mal striedajúci útočník Marian Radecký. Ešte raz ste videli jeho strelu z hranice pokutového územia, ale opäť sa jednoducho uvoľnil a Bajrič stihol stečovať jeho strelu. Ale išiel trošku Bajrič, už chcel ho predskočiť, OK, ale keď videl v poslednej chvíli, že to už nepôjde, že už to veľmi dobre zakryl útočník supera, tak musí ostať v tej pozícii. Úplne ho otvoril a našťastie sa im podarilo ešte zablokovať. Na rohové kopy v tejto chvíli 2-2. Radecký sa snažil hlavičkovať. Ale hostia tečovaná strela, ktorá letí nad Trnovského brvno. To bola veľmi dobrá práca Besarta Ibrahimiho, ktorý predtým zahrával rohový kop. Až si takto vypracoval streleckú pozíciu. A bol to, pozrieme sa ešte raz, Juraj Kucka, ktorý loptu nadvihol nad bránu Slovana. No ale najväčší problém je, že Slovan nekontroluje ten zápas. Proste tak, ako sme si mysleli v druhom polčase, že bude presný opak. Dostali nepríjemný gól, ale super je viac na koni a Slovan nevie dostať do takého tempa. Pomer striel 4-11 v týchto chvíľach. Na bránu 3-2 pre hostí, ktorí opäť útočili. Ale center Stefana Spirovského nebol dôrazný. Ďalšia dlhá lopta, tento raz na Radiča, kryje ju Trnovský. 68. minúta, Medvedev. Vajs na Kucku. Jurij Medvedev. Pasáž, kde sa Slovan pokúsi podržať loptu a potom niečo vymyslieť na súperovej polovici Marčeli. Kyriakos Savidis. Marčeli na ľavej strane po výmerovej prihrávke. Hazovanie pre Slovan po zákroku Radiča. Savidis.
Kašia na Medvedeva. Videli sme, ako Šabany naznačoval spoluhráčom, aby sa posunuli trošku vyššie. Medvedevova prihrávka prešla až do 16 cez Radiča, ale Spirovský napokon loptu odkopáva. Kucka. Aj s Medvedevom zrazili sa teraz. Tak ďalší frustrujúci moment pre Vlada Vajsa, ale chýbajú teraz hráči na pravej strane. Už to tam vykrývajú Kašia a Kucka. Prenesenie hry na Radeského od stredopoliara Jeftovského. Spirovský. Vajsová šmíkačka musí si dávať pozor na tieto situácie. Presne vidno, toto sú jeho momenty, keď sa musí skľudniť. Proste aj teraz išiel, je vidno aj teraz, otec mu kričí, že on síce ukazuje, že je to čisté, len keď to nahrá ten súper, keď to využije, dá tam tú nohu, tak proste tam už tým nič neurobí. Teraz Šabany s Radeským. Vlajkovič. Obieha mu Radič, dostáva loptu do tandemu, Radič stihne odcentrovať, Ibrahimi bol pripravený zakončiť, ale odhlavičkoval Kenan Bajrič. Spirovský strieľa z veľkej diaľky. Lopta podskočila v pokutovom území, Trnovský si dal pozor. 71. minúta sa začala, Slovan Struga 2-1. Struga je zatiaľ posledným 10. klubom, ktorý sa stal majstrom v Severnom Macedónsku. Samostatná liga sa tam hrá od jesene 1992. Vajsov pás na Medvedeva. Lopta nebola celým objemom za čiarou, ukázal asistent rozhodcu, ale Medvedev pred 16 nerozohral presne. Šabany šikovne to urobil cez dvoch hráčov. Radeského nepresný pas na ďalšieho útočníka Ibrahimiho. Našťastie, lebo toto je lopta, alebo tá strata lopty s následným rizikovou snahou získať späť v strede pola, prepadli a to bola situácia 3 na 2, ale našťastie to tak zastavili a vybrali si prihrávku takú podľa mňa nezmyselnú na druhú stranu dlhú. Ale nie je to ono, tak trošku mi to mužstvo prípade ako keby unavené, že ešte nie je také aj kondične, je to naozaj veľmi ťažký zápas. Spomeňme to ešte raz, že to je ešte stále teplota cez 30. Čiže ale to má aj super, čiže Slovan to musí trošku lepšie kontrolovať. Napriek 30 stupňového rúčave na tribúnach 11 259 divákov. Zatiaľ tesný náskok pre Slovan, výborná návšteva. Myslím si, že veľmi dobrá návšteva na to, že to je absolútne naozaj prvé predkolo, neatraktívny super. Začali prázdniny, dovolenky sú a aké obrovské teplo dnes je. Tak si myslím, že tá návšteva je dobrá. Tak pauzička ochladzovacia uprostred druhého polčasu. Sme v záverečnej 20-minútovke. Podľa očakávania ťažký zápas pre Slovan. V Lani sa taktiež ťažšie rozbiehal. Spomínali sme prechod cez Swift Esperance z Luxemburska po výsledkoch 1-1 doma a 2-0 v odvete v Luxemburgu. Potom v druhom predkole sa Slovanu podarilo vyradiť Zrinský Mostar, keď vyhral 1-0 v Bosne a Hercegovine a remizoval 2-2 v domácom prostredí. No a v treťom predkole Ligy majstrov vypadol z Maccabi Haifa. Potom v baráži Európskej ligy s Arisom Limassol, takže účinkoval v konferenčnej lige, v ktorej sa mu druhýkrát za sebou podarilo prebojovať až do jarných vyraďovacích kôl. 73. minúta po krátkej pauze, ktorá sa potom určite prejaví na údaji o nadstavenom čase. Pokračujeme v druhej polovici stretnutia akciou Slovana. Kašia, Vajs, pas na Maka, ale tam kontroluje situáciu Besart Krivaneva. Hadzovanie Medvedeva. Mak. Vajs. Savidis. Mak. Pekne posunul loptu na Medvedeva. Medvedev v 16. Neprihral cez Spirovského. A ten nachádza Šabanyho. Opäť dopredu vyštartovali útočníci Ibrahimi aj Radeský. Ťah od Bunjamina Šabanyho. Pýta si teraz prihrávku od Radeského. Je v šanci. A hostia vyrovnávajú na 2-2.
Ibrahimi dvojgólovým strelcom na tehelnom poli v 74. minúte po situácii 3-3. Struga likviduje náskok domácich. Ja myslím, že už na začiatku tu na superovej polovici sa Slovan pokúsil o pressing, to asi nebudeme vidieť, si spomalených záberov a celé to otvoril. A toto je ďalší taký rýchly protiútok supera. Vlado teraz pikal za tú žltú kartu, pretože mohol ten útok zastaviť, ale vieme, čo by nasledovalo. Áno. Čiže preto ho nezastavil logicky. A následne to tu vyšlo až k zakončeniu. Áno, tu máme Radeckého, ktorý prehodil Šabanimu, ten celú akciu fantasticky rozprúdil. No a pred Besartom Ibrahimim bola už len opustená Trnovského brána. Lopta prešla cez domáceho brankára. Potom, čo ju zasiahol Šabani. A Ibrahimi vyrovnal. Takže z 2-0 po prvom polčase je 2-2 v 75. minúte. Ale naozaj sa to ako keby trošku aj pýtalo. Proste ten výkon je úplne odlišný, si myslím. A myslím si aj Guram Kašia ten nábeh mohol skôr zachytiť. Bol by tam skôr, myslím, že by dokázal zablokovať tú loptu. Aj to bolo neskoro. Neskorý ten pressing v strede ihriska, ako tá akcia celá začala. Proste nie je to ono. Myslím, že v prvom počase bol taký živší ten výkon a teraz to celé tak opadlo. Aj sa snažil preniknúť cez Vošu. Savidis. No, Slovan v druhom polčase zatiaľ s jedným jediným streleckým pokusom. A keď sme hovorili o tom, že v prvom polčase táto fáza, ktorá teraz je, že trošku sa snaží Slovan na superovej polovici, tak tam mu nešla ani v prvom polčase až tak dobre. Väčšina tých akcií, ktoré boli po rýchlom protiútoku, po dobrom uvoľnení sa väčšinou strelca. Čiže toto v druhom polčase trošku chýba, ten rýchly protiútok absentuje absolútne. Naopak, super ich má viacej. Ibrahimi teraz vypichol loptu Savidisovi, ale Slovan zostáva na superovej polovici. Nábeh Maka po Vajsovom pase. Nebude to rohový kop, ale vhadzovanie, zatiaľ čo jeden z hráčov Strugy zostáva na trávniku. Takto padol na zem Arbi Voša. Ďalší z nových hráčov FC Struga prišiel z klubu Škupy, ktorý bol predchodca Strugy na poste ligového majstra v Severnom Macedónsku. Tak záverečná štvrťhodina, beží 77. minúta. Slovan si opäť skomplikoval situáciu. V druhom polčase dvakrát inkasoval a bude to mať veľmi, veľmi náročné. Pripomíname, že odveta sa nehrá v Struge na budúci týždeň, ale na štadióne Bilianini Izvori v Ochride. Po prvom polčase to vyzeralo veľmi nádejne. Teraz je všetko otvorené. Stav 2-2. Medvedev na Vajsa. Kenan Bajrič. Makov center. Marčeli sa k lopte dostal, nabiehal za ním ešte aj Medvedev. Ešte raz Makov dlhý pas a lopta, ktorá putovala k brankárovi od Nina Marčeliho. Ale aspoň jedna z mála akcií v druhom počase, ktoré boli centrované lopty s dobrým nábehom. Bol tam aj Marčeli, aj myslím Medvedev. Čiže Slovan toto musí sa opäť, aby mal doma ten zápas vyhrať a musí sa o to snažiť. Medvedev zastavil Arbiho Vošu. V druhom počasí je výrazne defenzívnejšie aj Ďuro Kucka. Neviem, či to je možno, že aj trošku kondičného, mal predsa len dlhšiu sezónu. A nevie už asi fyzicky na tom tak dobre dnes, aby to mohol ešte tie metre, ktoré tam v prvom polčase dával, často, aby mohol robiť. Mak presunutý na ľavú stranu. Našiel práve Kucku, ale tomu zobral loptu Ibrahimi. Kucka ju v zápäti získal v súboji. Ale opäť hráči FC Struga, hrajúci s oveľa iným sebavedomím ako v prvom polčase. Arbi Voša zasekol si Bajriča. Pozor na Ibrahimiho, ktorý zabehol za Gurama Kašiu, ale bol vo offside. Tak nebol to krajný obranca Nikola Vlajkovič s číslom 2, ktorý sa po Vošovej prihrávke objavil za chrbtom Kašiu, ale bol vo offside.
Weiss. Weiss bol faulovaný. Previnil sa Spirovský. A teraz sme videli ten náznak najprv, že bude rýchly protitok Slovana a opak bol pravdou. 9 hráčov sa stihlo zo súperovej strany vrátiť, ešte Slovan nestihol ani doplniť. Čiže naozaj sú akoby v lepšom rozpoložení teraz a tam sa aj to teplo a všetko znáša mnoho lepšie. Tečovaná strela Vlada Weissa. Rohový kop pre Slovan, ktorý chystá dvojnásobné striedanie. Na trávnik prídu Šarany Zuberu aj Julius Söke. Tretíkrát vidíme Roberta Maka pri rohovej zástavke. Od brány ukázala rozhodkyňa po hlavičkovom súboji Davida Strelca. No, Filip Dujmovič zatiaľ nemá pripísaný zákrok. Po strelách Slovana dvakrát inkasoval v prvom polčase. Po prestávke Slovan s dvoma zblokovanými pokusmi a pred chvíľočkou a má ešte jednu strelu vedľa a to je práve takto zaregistrovaná predchádzajúca strelcová hlavička. Radecký. Zaradenie tohto útočníka trénerovi hostí. Vyšlo výborne. Šabany stratil pri faule Slovana kapitánsku pásku. Už si ju dvíha z trávnika. Tak bude to napokon až trojnásobná výmena na strane Slovana, pretože na trávnik príde aj Matúš Vojtko, ktorý na ľavej strane obrany vystrieda Kevina Wimmera. Odchádza aj Kyriakos Savidis a Robert Mak. Absolútne očakávané striedanie, by som povedal. Už bolo vidno, mal to dosť. Išiel výkonom dole, ale taká čo ho zdobí, taká kreativita, taká živosť tých súbojov, to už nemal v sebe a evidentne už bol na pokraji síl, takže museli ísť dole a trošku oživenia aj do stredu pola. Söke, ak si ho pamätáme dobre, tak bol strašne aktívny, chce všetko ubehať, tak túto pozíciu bude mať aj v Slovane a o trošičku možno, že vyššie zase bude snáď Juro zastihnutelný, pretože treba ho pri tých rýchlych protitokoch Slovana. Nevieme, prečo teraz musí David Strelec opustiť hraciu plochu. S rozhodkyňou už komunikuje aj Vlado Weiss a Juraj Kucka. Niečo vkáže, že? Áno, aha. Že je moc malý tento už. Tak Slovan na chvíľočku s 9 hráčmi v poli. Söke samozrejme na Savidisovom mieste v strede poľa. Šarany Zuberu do ofenzívy na krídlo na miesto Roberta Maka. Hostia teraz stratili loptu, ale Weiss nemôže použiť pri výstavbe útoku strelca, ktorý si stále napravuje chrániče stehien, teda holenej kosti. Söke, jeho prvé minúty v drese Slovana. Marcelli. Bajrič. Či už toho majú dosť na jednej aj na druhej strane. Hostia sa teraz stiahli, uvidíme, či to Slovan využije na prienik do pokutového územia. Weissová prihrávka. Zabehol si Kucka. Stále nemá priestor na center v súboji s Vošom. Stále Kucka versus Arbi Voša. Lopta pre Weissa, ktorý mal trošku priestoru, znovu zasekol. Chcel prejsť aj cez defenzívneho stredopoliara Jeftovského a vybojoval aspoň štvrtý rohový kop pre Slovan. Beží 84. minúta. Rozhodkyňa Frapartová prerušuje hru.
Komu teraz bude vysvetľovať niečo Vošovi a Davidovi Strelcovi. Ich dvoch si vybrala. Ja, určite sa veľa zmení. Vladovajs po tom, čo Mak odstúpil, ale nebol to dôrazný a prudký center. Loptu ešte nadvihol Medvedev. Hostia sa ubránili. Vojtko. Stále Matúš Vojtko, pred ním Marčeli. Marčeliho center. A gól! Juraj Kucka 3-2. Majo Zeman v priebehu prvého polčasu viackrát hovoril o Jurových atribútoch v tom, ako prebúdzať mužstvo, čo všetko urobiť pre jeho novú energiu, novú aktivitu. Veríme, že teraz vlieva do žil Slovana postupovú krv gólom na 3-2 proti FC Struga. Hostia len na chvíľočku poľavili v koncentrácii aj na ľavej strane, kde nechali priestor pre Marčeliho, ktorý takto nacentroval pred bránu. Dujmovič zaspal, vo vzduchu bol pri lopte skôr, po vysokej lopte od Marčeliho. Juraj Kucka a hlavou skóruje na 3-2. A presne po tom striedaní, ako išiel Söke hrať, tak som hovoril jednu myšlenku, že verím tomu, že Juro bude mať pocit, že má za sebou takého čističa, že to bude viacej využívať a že možno dostane aj pokyn, aby sem tam, tak ako v prvom polčase, išiel na trošku vyššie, lebo nebolo Jura až tak veľmi cítiť v druhom polčase. Opäť nám to ukázal. Z tej zadnej pozície tam našprintoval a skvele zakončil, preskočil brankára, vlastne celé jeho ruky. Skvelý zákrok. Faul na Marčeliho. Žltá karta, ktorú vidí Stefan Jeftovský. Ale skvelé aj center od Marčeliho, ktorý vlastne nešiel ďalej do tej hádzanárskej zostavy a že to bude posúvať ďalej, ale proste mal to dobre pripravené. Prudký center, nazadnutý, bránka to mal trošku ťažké možno a Ďuro to perfektne zakončil. Po faule na Marčelihu a po žltej karte rozohrávka Vajsa pri priamom kope, vyhratý súboj Kucku. Marčeli ide za loptou, Vojtko. Znovu Marčeli. Center sa mu až tak nevydaril. Ľahko ho zastavil Radecký, ale bol tam opäť dôraz Kucku. A v poslednej chvíli zaznel hvist Stefany Frapartovej a tá za protesty vyťahuje žltú kartu Kenanovi Bajričovi. To sú opäť zbytočné kartové tresty. Tréner Vladovajs, ktorý sa čertí pred Belasou lavičkou, to vie veľmi dobre. Kenan Bajrič si neodpustil ostrejšie slova, výpad voči rozhodkyni. Je to proste, treba trošku rešpektu, či to bol faul alebo nie, no zapískala to, samozrejme ťažko je niečo ovplyvniť tie reakcie, ale takáto prehnaná reakcia, ktorá je jasné, že bude žltá karta, je totálne zbytočná. Proste môže si sám pre seba zakričať alebo ísť, ale nie takto proti nej a ešte potom ukazovať rukami, veď to je jednoznačne, to je neskúsenosť, alebo teda by som povedal, robil by to neskúsený hráč. Škoda, že to robia hráči Slovana. Faul vo vzdušnom súboji proti Jurajovi Kuckovi. Samozrejme na majstrovstvách Európy sme viackrát registrovali, že len kapitáni by mali komunikovať s rozhodcom, ale vidíme vo viacerých zápasoch diskusné krúžky. Vy, ktorí chcete vidieť viac, tak sledujte Copa America, aj záver tohto amerického šampionátu. Tam je to ako na bežiacom páse. Vajsov nevydarený pás na Medvedeva. Ale môže získať loptu späť aj hostia, ako keby trošku odchádzali po fyzickej stránke. Už tam nie je taká aktivita, taký pohyb, taká ponuka, najmä pri výstavbe útokov. Kucka posúva dopredu Jurija Medvedeva. Pekný center, ktorý nezaletel. Gninovi Marčelimu odhlavičkoval Vlajkovič. Slovan by mal využiť tieto svoje chvíle po góle na 3-2. Sökeho vysoká lopta opäť na Kucku. A Dujmovič iba boxoval, takže rohový kop. Brankár je v tom absolútne neistý v týchto výbehoch. Proste nemá na to ako keby ani fyzický fond, aby to prerazil v tom súboji a má s tým problémy, treba to využiť. Meria 191 cm, takto boxoval. No, zrejme, toto mal asi odkov od brány, ale nevadí. No mal byť, ale využijeme. Je z toho roh, áno, samozrejme. Štvrtý roh Slovana po zmene strán, 5. celkovo.
Hostia ukazujú, že potrebujú striedanie hráča, ktorý leží na trávniku, je to Arbi Voša. Ale opäť to bolo vlastne Juro Kucka, ktorý proste ako náhle sa Vlado ostane v tej stredovej línii, Söke ostáva vzadu, tak proste vidí to, že sú tam dva hráči v strede pola, tak ide smerom dopredu a toto Slovanu veľmi, veľmi chýbalo aj v tých 25 minútach možno na začiatku druhého polčasu. Tak hostia prinútení k zmene na začiatku 90. minúty. Na trávnik príde s číslom 5 ďalší nový hráč FC Struga, to je 24-ročný obranca Bojan Ilievský. Dlhšie prerušenie. Karamaser potrebujú dvihnúť zraneného Vošu. Ilievský pribehne do pokutového územia, kde Struga čelí rohovému kopu Vlada Vajsa. Nadstavuje sa 7 minút. Vajsov nadýchaný center, Zuberu pekne vyskočil. K zakončeniu sa nedostal Söke. Ešte Slovan zatvára priestor. Vojtkov center, ďalší dobrý nábeh. Bajrič trafil do Dujmoviča. Rohový kop číslo 6. Odhalili sa zdá, že slabú stránku supera. Všetky tie centre idú na zadnú tyč. Proste brankár tam tápa, má ísť, nemá ísť, nie je v tom istý. A keď Slovani tam dobre nabiehajú, tak tieto súboje vyhrávajú. Bajrič vybojoval rohový kop. Slovan môže pokračovať v dobrom finiši dnešného stretnutia, ktoré pokazil v priebehu druhého polčasu dvoma inkasovaniami. Vajsov center, gól! Juraj Kucka, dve hlavičky v závere stretnutia, z 2-2 je 4-2. 90. zápas v drese Slovana Bratislava, pamätný pre jedného z našich najskúsenejších a najlepších futbalistov ostatných rokov, Juraj Kucka. Nečakané ESO vo vzdušnom priestore dnešným Air Force One je Juraj Kucka. Vajsov rohový kop a Kuckova perfektná práca v priestore pred bližšou žrďou. Krásna hlavička. Ešte raz to uvidíme po Vajsovom centri, keď vo vzdušnom priestore bol dôraznejší ako striedajúci útočník Marian Radecký a Slovan vyhráva znovu o 2 góly. Taký netypický kopnutý roh od Vlada, väčšinou to kopú s rotáciou, tento bol vlastne zo spodnou, taký nakopnutý a Juro si presne to svoje miesto, ktoré má rád, našiel tesne ešte pred prednou tyčou, niekde okolo 5-6 metrov od brány. Zakončí to famózne, lebo to nie je ľahká hlavička odtiaľ. Nádherná hlava. Ešte, že od toho Jura máme. S Majom sme si zaspomínali na legendárneho českého komentátora Víta Holubca, to bol tzv. Čechraný míč. Z rohového kopu od Vlada Vajsa. Pozor ešte na Ibrahimiho, Radecký, opäť spolupráca útočníkov FC Struga. Slovan vzadu s dostatočným počtom hráčov a napokon Söke odkopáva. Pol tucet gólov sme videli v dnešnom zápase. Slovan viedol 2-0, hostia vyrovnali, zlikvidovali jeho náskok. Ale Juraj Kucka je zatiaľ hrdinom prvého súboja v Bratislave. Hrať by sa malo ešte niečo vyše 4 minúty. Radič. Ristevský. Šabany. Krivaneva. Opäť kapitán Bunjamin Šabany. Petičkov ho chcel vysunúť Ibrahimi. Strelec to urobil výborne a môže poslať dopredu Šaranyho Zuberu a tomu nabieha na druhej strane Nino Marcelli. Šarany Zuberu. Jeden z najrýchlejších hráčov Slovana. Pekne to urobil a škoda, že sa pošmykol.
To nebol faul, ale rozhodkyňa po tom, čo videla, ako spadol Šarany na zem a udrel si hlavu vlastne o trávnik, tak okamžite hru prerušila. Pekná kľúčka na Spirovského. Už sa mu tam otváral priestor na to, aby mohol prenikať až do 16 FC Struga. Hanský futbalista na trávniku. Tá žltá karta je úplne za iný faul. Myslím, že tuto na začiatku tej akcie za strelca, ktorý bol ťahaný. Že tú kartu dostáva Besart Krivaneva. Áno, rozhodkyňa už ukazovala aj hráčom, že proste budú mať oni loptu rozhodcovskú. Tu je faul na Davida Strelca, ktorý sa opäť výborne obtočil okolo súpera. Besarta Krivanevu. Tak určite budeme hrať ešte aj na ten plánovaný nadstavený čas. Navyše hostia ešte striedajú. Odišiel Jeftovský a tréner Čatip Osmani posiela na trávnik s 33-kou afrického útočníka Basirua Kompaureho z Burkiny Faso. V minulej sezóne už hral za FC Struga, 5 gólmi prispel k ligovému titulu. Tak hostia na konci zápasu s 3 útočníkmi, Ibrahimi, Radesky a aj Kompaure. Ibrahimi sa stiahne o zónu nižšie. A Slovan má teraz priestor na zaútočenie. Weiss nabieha, loptu ťahá Nino Marcelli. Marcelli, pekná prihrávka, obrovská šanca. Weiss, za ním Marcelli. Trafil iba brániaceho Ristevského. Škoda, už to mohlo byť 5-2 v 96. minúte. A teraz Vojtko ukázal to, čo chýba trošičku tomu Slovanu. Proste do súboja ísť. Lopta na jeho hráča dostúpil. Vyhral ten súboj, hneď mohol ísť proti útok. Je to veľký rozdiel, do tých súbojov treba ísť a Vojtko to teraz ukázal. V centre Marcelliho a Weissa priniesli gólové hlavičky Juraja Kucku. Ten je opäť pred bránou a v poriadnej opatere Kompaureho, ktorý teraz pri ťahaní Kucku až spadol na zem. Obaja majú na drese číslo 33. Takže by to vyšlo Ďurovi vo vzduchu aj do tretice. Weissov center, tento raz odvrátený Besartom Ibrahimim. Ďalší dlhý nákop od Medvedeva na Šaranyho Zuberua. Ten si teraz trošku zavádzal s Kašiom. Marcelli to urobil výborne. Stále Marcelli a šanca pre Slovan. Strelcov pád, nebude to pokutový kop. Slovan však zostáva pri lopte. Weiss. Slovan ide za náskokom 5-2. Marcelliho center. Škoda, letel ponad Šaranyho Zuberua. Veľmi dobrá pasáž, bič Slovana plieska na konci, čomu sa samozrejme fanúšikovia, určite aj televízni diváci a športoví fanúšikovia na Slovensku tešia. Tu máme ešte raz Marcelliho prebíjanie sa cez hranicu pokutového územia a napokon Radič v poslednej chvíli sa hodil na zem a tým pádom zastavil možnosť črtajúcu sa pre Davida Strelca. Vyzerá to aj tak, že naozaj tie striedania pomohli, že ten Slovan zase ožil. Teraz sme videli Marcelliho, ktorý tam išiel do každého ďalší súboj. Proste ten život, ktorý tam chýbal vlastne na tých 25 minút zo začiatku druhého polčasu, tak sa to opäť trošku vrátilo a hneď to je cítiť. Trnovský musí rozohrať. Tak už hráme 98. minútu, ale rozhodkyňa Frapartová ešte správne niečo pridáva, pretože v nadstavenom čase jednak padol gól na 4-2, bolo tam ošetrovanie Zuberua a ešte aj striedanie na strane FC Struga. Kenan Bajrič čaká na prihrávku od Weissa. Weiss si teraz vybral nabiehajúceho Matúša Vojtka, ktorý trápi Vlajkoviča. Chcel preniknúť do 16 a získava ďalší rohovíkov. Ešte je tu šanca pre Slovan na 5. gól pri 8. rohu. V druhom ich Slovan zahrával 7. Weiss opäť beží do rohu ihriska. Štyria hráči Slovana pred Dujmovičovou bránou. Marcelli číhajúci na hranici pokutového územia. Podobne ako Söke, ktorý nabieha pred bránu. Ale Weissovi sa ani tento center nevydaril a Ibrahimi ho odvrátil. Rozhodkyňa Frapartová v tejto chvíli ukončila zápas.
ktorý trošku pripomínal presýpacie hodiny. Slovan bol veľmi efektívny v prvom polčase, po dvoch skvelých strelcových asistenciách skórovali Vlado Vajs a Robert Mak, ale potom prišli hluché minúty v druhom polčase, hostia znížili zo zbytočného pokutového kopu zásluhou Besarta Ibrahimiho. Ten istý hráč po rýchlom protiútoku po akcii 3 proti 3 dorazil do siete Šabanyho koncovku v 74. minúte, ale posledné slová v dnešnom zápase mal Juraj Kucka pri svojich hlavičkách v 85. a 91. minúte po centri Marčeliho a po rohovom kope Vlada Vajsa mladšieho. Tak majú víťazstvo 4-2, dvojgólový náskok. Slovan veľa ukázal, aj kladných, aj negatívnych vecí, ale takto zrejme býva na začiatku každej sezóny. Čo hlavné si Slovan musí zobrať do veľmi ťažkej odvety, ktorá ho čaká na budúci týždeň v Ochride na štadióne Bilianiny Izvory. No, po prvom počase sme si mysleli, že uvidíme konečne taký kľudnejší zápas, ale nie. Slovan hraje Európsku lígu, pozor. Európske súťaže, myslím. Áno. Takže to znova zdramatizoval. No, už v prvom polčase tam boli defenzívne nie dobré veci niektoré a super sa dostal do pár, dala 2 góly, ktoré neboli uznané, mal nejaké šance. Toto treba výrazne zlepšiť, lebo super tejto kvality by nemal dať 2 góly plus mať ďalšie možnosti. Čiže smerom dopredu Slovan okrem hluchého miesta samozrejme v tom druhom polčase ukázal niektoré veci. Našťastie sa prebudili, pomohli striedania, čo veľmi často nevychádzalo. Tentokrát pomohlo na také oživenie toho zápasu a Slovan dal ďalšie 2 góly. Opäť sa tu potvrdzuje, kto sú ťahoní mužstva. Proste to mužstvo musia oni ťahať, proste nikto to za nich neurobí, bohužiaľ. A je dobré, že toho Ďura máme na tom ihrisku a ten zápas otočil, lebo ten zápas aj veľmi veľa trénerov ukázal a bude veľa vecí, hlavne z toho defenzívneho hľadiska, ktoré trénerovi Vajsovi určite nebudú povoliť. Futbalisti, ktorí majú na konte dokopy 269 reprezentačných štartov za Slovensko. Dnes zaznamenali 4 góly Slovana Bratislava a ten si poniesie do odvetného zápasu v Severnom Macedónsku náskok 4-2.